Ja sa sem nechodím len strihať. Ja si sem chodím oddychnúť a užiť si to. Dokonalý relax mám jedine v Queen Barber. V prvom polčase sa mi zdalo, že hostia boli viac namotivovaní, viacej vyhrávali súboje, chytali tie druhé lopty. Po gole inkasovanom sme trošku začali aj my viacej behať. Už do tej prestávky sme si aj nejaké šance vytvorili. Cez polčas sme si povedali, že to musíme otočiť, musíme začať viacej behať, spresniť to. Dneska vo finálnej fáze chýbala nám presnosť, či už center, prihrávka, alebo lepšie zakončenie, odskakovalo nám to a prehrali sme derby. Góly po štandardkách, určite nás to mrzí, mohli sme tam urobiť lepšie tie situácie a chceme sa ospravedlniť fanúšikom za prehru v derby, mrzí nás to a budeme to chcieť odčiniť. Ja sa sem nechodím len strihať, ja si sem chodím oddychnúť a užiť si to. Dokonalý relax mám jedine v Queen Barber.